HD kvalite si vychutnáte najzaujímavejšie športové detaily. Na všetkých 3 programoch STV jedine s digitálnou televíziou Fiber TV. Od Orangeu. Slovensko, krajina s veľkým srdcom. Ďakujeme partnerom, že na olympijské hry priniesli kúsok domova. UPC. Otvárame bránu aj do športového sveta. Špičkové výkony na obrazovke. Aktuálne výsledky z internetu. Bleskové spojenie s ostatnými fanúšikmi. Užívajte si šport z UPC a STV3. Digitálna televízia, internet a telefón. Digitálny triple play. Najbohatšia ponuka programov v HD. Najviac športu na STV3. UPC. Jednoducho pre každého. Vyladili sme formu na olympiádu v Pekingu. Najprv kvapky potu, potom slzy šťastia. Topvar. Držíme spolu palce slovenskému olympijskému tímu. Našim paralympionikom v Pekingu pomáhame na ceste k víťazstvám. Allianz Slovenská poisťovňa, oficiálny partner Slovenského paralympijského výboru. Najprv kvapky potu, potom slzy šťastia. Topvar. Držíme spolu palce slovenskému olympijskému tímu. Naši pracovníci sú pripravení vyštartovať, aby váš 4G internet vždy bežal tak, ako má. Spoľahlivo. S podporou bezplatného zákazníckeho centra. Od T-Comu.